synovia moji, fakľa môjho života pomaly dohára. Zanechávam vám ríšu, ktorá sa veľkosťou i pevnosťou vyrovná všetkým okolitým. Jej územia rozdelím a každému z vás zanechám po jedné. Môj milý, teba ustanovujem za veľké knieža. Svetopluk a Predsvav, vy budete pod jeho mocou, avšak vždy s pomocnou rukou. Buďte jednotní. Nerobte roztržky jeden proti druhému. Pristúpte bližšie. Vezmite si jeden po druhom do rúk 3 prúty, ktoré som zviazal, a pokúste sa ich prelomiť. A teraz si vezmite každý svoj prút a prelomte. Vidíte? Keď zostanete v porozumení a v láske nerozlučiteľní, nepriatelia vás nebudú môcť poraziť ani podmaniť. Ak však povstane medzi vami roztržka, súperenie a svár, postavíte sa proti sebe, jeden druhého zničíte a nepriatelia vás spustošia.